Ale to sa vám určite už niekedy stalo, lebo recesia je nebezpečná vec. Keď nemáš partnera na to ako celkom, tak to je veľmi nebezpečná vec. Ja som sa pred mesiacmi, asi sme sa vracali dvoma mesiacmi sme sa vracali z nejakého plesu. A ja už som sa tam idúc aj nazad, idúc necítila dobre, lebo asi jediná som nemala kožuch. Všetky dámy mali kožuch, lebo to sa tak vraj má. Ochránkyne zvierat. Áno. Uh-huh. A tak som na to aj pyšná. No a išla som teda v takom peknom, zamatovom, malomodrom kabáte a keď som nastúpila do taxíka idúc domov, tak ten taxikár mi hovorí, a vy pani Vacvalová, nemáte kožuch? Už som viezol 2-3 dámy ako z plesu a všetky mali kožuch. Tak okamih, keď ti príde nám, že zažartuješ, tak som povedal, akože nemám. Ja mám. Však toto je kožuch z kalahárskej modrej ťavy. A som myslel, že bude tak veselo v aute a on úplne vážne sa pýtal, že nevie, že taká ťava je. Na tomu môj muž povedal, ešte chcel už, aby bolo veselo, povedal, no lebo to bola len jedna. tá ťava. A už sme mysleli, že sa budeme smiať a on teda, ale tak to bolo dosť ako svinstvo z jednej a tak hovorím, toto nie je možné, tak už to musíme nejako, ale už sme boli doma, tak som vyšla von, už to nerozmazávaj, asi nepochopil a on ešte stiahol okienko, pozrel sa tak na mňa z hora dole a povedal, ale parádny. Dva dny som sa bála, že to bude v nejakom bulvárnom, lebo vozil tie dámy, že z čoho ja mám kožuch.